Vyliezol si z maminej vagíny, robiť nervy a hanbu do rodiny. Zajtra prídem a zrujnujem ti krstiny, si obyčajná pijavica. Závidíš mi dačeky nové, hračky a dúpačky štýlové. Mám kine lajdáky fajnové, si otravný jak bradavica. Keď naši prášili paplony, mal ťa tatino utrieť do záclony, alebo susedom vymaľovať balkóny, či vyhodiť ťa v popelnicách. Toto sú veľké slova dobytky. Dúfam, že ťa každú chvíľu skolia osýpky. Si z toho smutnučky, tak sa bež vyplakať. Utri si soper a nezabudni sa pokakať. Ty si chceš vážne merať choboty. Bracho škaredý si jak cesta do roboty. Po dnešku tvoja riť bude zlepená. Na také deti jak si ty je škoda semena.